vás, pripravil som si pre vás video o pozoruhodnom a očarujúcom nemeckom filozofovi 19. storočia menom Friedrich Wilhelm Nietzsche. V priebehu videa budú postupne vysvetlené jednotlivé jeho teórie a pojmy. Je to veľmi zaujímavé, ideme na to. Aby sme pochopili, kto Nietzsche bol, musíme najprv pochopiť, kým nebol. A jedným z najrozšírenejších blúdov o ňom je jeho údajný nihilizmus. Friedrich Nietzsche nebol nihilista. V skutočnosti považoval nihilizmus za historickú diagnózu západného sveta, obzvlášť po tom, čo väčšina ľudí prestala veriť v Boha. Kresťanstvo samotné však považoval za formu nihilizmu, pretože podľa neho popiera reálny svet, život, telo a vôľu k moci. Vyhlasuje, že skutočná hodnota života je mimo tohto sveta. Život tu má hodnotu len ako skúška. Nehovorí, že nič nemá zmysel, no dáva človeku falošný zmysel. Je to nihilizmus v tom zmysle, že odmieta svet ako dobrý alebo hodný žitia. Je proti tomu, čo robí človeka živým. Namiesto radosti zo života dáva vinu. Po páde viery však neostala ani ilúzia zmyslu. Po Nietzscheho smrti Boha padol aj tento iluzórny rámec. A tak vzniká čistý nihilizmus, ktorý pod ním celý čas driemal, kde už nemá zmysel ani ilúzia. Moderný nihilizmus je teda dedičstvo kresťanstva, no bez jeho klamstiev. Nietzsche nevraví, nič nemá zmysel, ale musíme si vytvoriť zmysel sami. Ďalším veľmi rozšíreným blúdom o Nietzschem je, že bol nacista, či predchodca nacistov. Má však ďaleko od pravdy. Nietzsche oduševnene kritizoval masovú morálku, stádové myslenie a slepú poslušnosť, ktoré viedli k vzostupu nacizmu. Neveril v biologickú nadradenosť, nevidel svet cez krv a gény, a hoci sa niekedy vyjadroval dvojznačne, nebol antisemita. V skutočnosti sa stával proti antisemitizmu svojej doby a obdivoval Židov aj preto, že dokázali prežiť v podmienkach, ktoré by iných zničili. Jeho idei však boli zneužité nacistami, najmä vďaka jeho sestre Elisabeth Förster Nietzsche, ktorá po jeho smrti upravila jeho diela tak, aby zapadali do nacistickej propagandy. Nietzsche však chcel v prvom rade ľudí pozdvihnúť. Nadčlovek nacistov je blonďatý vojak poslúchajúci svojho Führera, teda úplne iný než Nietzscheho nadčlovek. Nezdielal ani ich nadšenie Nemeckom, ku svojej domovine bol kritický a postupne čoraz viac odmietavý. Obviňoval Nemcov z konformizmu, malomešťatstva a tuctovej morálky. Zriekol sa svojho pruského občanstva a ostal bez štátnej príslušnosti. Dokonca vravel, že má poľský šlachtický pôvod a používal pečať s erbom, ktorý v poľskej heraldike existuje a bol používaný viacerými šlachtickými rodmi. Neexistuje však dôkaz, že by Nietzscheho rodina patrila k týmto šlachtickým líniám. Prvé záznamy siahajú do 17. storočia a žiadne nie sú z Poľska. Nietzsche nebol ani klasický egoista v zmysle rob si čo chceš a kašli na druhých. Nehlásal čistú amorálnosť, ale prekonanie stáda a neautentického života, čo je však pre mnohých samo o sebe amorálne. Egoista chce, čo mu prináša potešenie a prospech a jeho ja je jeho najvyššia hodnota. Nietzsche vraví, že vaše ja je nutný zhluk ilúzií a zvykov, ktoré treba prekonať. Nechce ego chrániť, ale prekročiť, čo ego je. Bežný egoizmus je pre neho len reakcia na svet, obrana pred slabosťou a prejav resentimentu, teda nevypovedanej zášte slabých voči silným. Egoista koná pre svoje dobro, na človek koná, lebo v ňom horí prebytok sily. Častou námietkou voči Nietzschemu je, že vraj opovrhoval slabými. Je pravda, že mal mnoho nelichotivých slov na adresu tých, ktorých volal slabými, treba však chápať, koho tým myslel. Nemyslel tým každého, kto je fyzicky či psychicky zraniteľný, či sa nachádza v ťažkej životnej situácii. Myslel tým tých, ktorí berú za svoju falošnú resentimentálnu morálku z núdzecnosti, ktorí oslavujú slabosť a kocnosť a potlačajú vitalitu, silu a tvorivosť. Tých, ktorí miesto snahy rásť a prekonávať samých seba, začnú moralizovať a tvrdiť, že byť silný je zlé. Tých, ktorí nechcú žiť naplno a radšej volajú potom, aby ani iní nežili. Respektíve, aby žili menej. Aby sa nik neodvážil byť výnimočný. Nikoho nerobí nad človekom let v prvej triede ani vyšportované telo. No a napokon Nietzsche vraj vravel, že pravda neexistuje. To je však až mylne zjednodušené. Nepopieral existenciu reality, čo by bol primitívny nihilizmus. Vytvárame si pravdy ako zjednodušenia reality, aby sme v nej vedeli fungovať na základe našich interpretácií. Čím viac sa nejaká interpretácia osvedčí v praxi, tým viac jej veríme. To však neznamená, že je to večná nemenná pravda sama o sebe. Všetko poznanie je poznanie z určitého uhla pohľadu, nikdy neutrálne. Nietzsche odmieta objektívnu nadčasovú Bohom danú pravdu. Pravda je podľa neho funkčná ilúzia, ktorá zabudla, že je ilúziou. Vaša pravda nie je pravda, ale zvyk. Keď však niekto povie, že keď z celej sily trestne hlavou o múr, tak si ju rozbije, znie to ako tvrdý fakt. Nietzsche by nepovedal, že to nie je pravda,
ale že to nie je pravda o sebe, ale veľmi účinná a stabilná interpretácia. Stále musíme interpretovať, či existuje hlava a múr ako oddelené objekty, či je rozbitie hlavy niečo zlé, či táto kauzalita má nejaký význam. To, že si rozbije hlavu, je realita, ale stále je to realita v rámci istého sveta významov. Bez interpretácie neexistuje ani bolesť, ani zranenie, ani ja, ktoré trpí. Nie je to teda absolútna pravda mimo všetkého kontextu, ale perspektíva tela, mysle a jazyka. Môžem si teda vymyslieť, že je to vlastne príjemné? Môžem, no Nietzsche neverí na relativizmus. Verí, že niektoré interpretácie sú životaschopnejšie a silnejšie než iné. Bráni sa proti tomu, keď niekto dogmaticky vyhlási, toto je absolútna pravda, tak to je, ak neveríš, si blázon. A čo hovoril Nietzsche o sebe? Kniha, v ktorej reflektoval svoj život s názvom Ecce Homo, nesie názvy kapitol ako Prečo som taký múdry, Prečo som taký šikovný, či Prečo som osud. Týmto sebaparodickým a narcisistickým štýlom si však robil posmech z kresťanského a akademického štýlu, ktorý sa tvári skromne, no chce uznanie. Nietzsche sa vedome štilizuje ako prorok, antikrist a filozof budúcnosti. Hrá hru s čitateľom, kombinuje vážne posolstvo s teatrálnosťou. Chce šokovať a ničiť konvencie. Nevníma sa ako bežného mysliteľa, ale ako udalosť. Veril, že jeho filozofia je zásadným prelomom. Jeho vlastnými slovami, nie som človek, som dynamit. Ranný Nietzsche bol silne ovplyvnený Arthurom Schopenhauerom. Dozvedel sa o ňom v roku 1865, keď mal 21 rokov a prežíval existenčnú krízu. Nikdy sa nestretli ani korešpondenčne nekomunikovali. Schopenhauer zomrel v roku 1860, keď mal Nietzsche 15 rokov. Napriek tomu sa Nietzsche pôvodne považoval za Schopenhauerovo žiaka a písal priateľom: Toto je môj filozof. Vnímal ho ako výnimočného, čestného, pesimistického mysliteľa, ktorý neklamal o ľudskom utrpení. Bol ním ovplyvnený najmä pri písaní svojej prvej knihy Zrodenie tragédie z ducha hudby z roku 1872. Neskôr však podobne ako iných začal kritizovať za nihilizmus, asketizmus, popieranie života a rezignáciu. Schopenhauer vnímal utrpenie ako niečo, čo treba prekonať. Popretím túžby, vôľa je pre ňo životná sila, ktorá nás ženie stále k novým a novým cieľom, nedá sa ju teda nasýtiť a spôsobuje utrpenie. Radosť je len krátka pauza od utrpenia. Pre Nietzscheho je zmysluplné utrpenie nutné pre rast. Iracionálna vôľa je pre Schopenhauera základ sveta, nie rozum. To Nietzsche prijal a rozvinul vo vôľu k moci. Schopenhauer operuje s pojmom vôľa k životu, podľa Nietzscheho však takej vôle nie, pretože čo nežije, nevolí, a čo žije, si nemusí voliť žiť. Rozdiel bol aj v ich prístupe k metafyzike, teda zameraniu filozofie, ktoré skúma realitu za zmyslami. Kým Schopenhauer ju prijímal, Nietzsche odmietal akúkoľvek metafyziku. Každá metafyzika je útek pred životom, vravel. V tomto ohľade kritizoval hlavne kresťanstvo ako platonizmus pre masy, Platóna a Kanta, ktorého vec o sebe vnímal ako zúfalú snahu o záchranu metafyziky. Dá sa však povedať, že Nietzsche mal, hoď nevedome, sám presah do metafyziky. Nie Boh, ale vôľa k moci je podľa neho princíp diania. A hoci tvrdil, že to nie je metafyzická vec, používa vôľu k moci ako všeobjímajúci princíp. Jeho nadčlovek a večné návraty sú tiež až mystické. A pár zaujímavostí o Schopenhauerovi. Bol prvý veľký západný filozof, ktorý integroval myšlienky hinduizmu a buddhizmu do svojej filozofickej sústavy. Paralely videl v odmietnutí sveta ako utrpenia, askéze, vzdaní sa túžob a súcite. Písal jasným zrozumiteľným štýlom. Bol jedným z najzrozumiteľnejších filozofov. Nietzsche sa ním inšpiroval a neskôr ho prekonal, no obaja písali pre inteligentného čitateľa, nie pre profesorov. Nietzsche písal v Ecce Homo, že filozof má byť básnik, čo je rozdiel, ktorý ho oddelil od Schopenhauera. Schopenhauer mal tiež problém so zákonom. Počas hádky so susedkou, ktorá sa hlasno prechádzala okolo jeho bytu a rušila jeho koncentráciu, ju sotil, čo viedlo k tomu, že spadla zo schodov. Tá ho následne zažalovala a vyhrala a musel jej do konca života, teda asi 15 rokov, vyplácať rentu. Po jej smrti si do poznámok napísal: Stará žena umrela, bremeno zmizlo. Chcel sa oprostiť od utrpenia a bol frustrovaný tým, že to nejde, čo viedlo k potlačeniu jeho súcitných názorov. A napokon jeho meno sa v Mein Kampf ocitlo dvakrát, zatiaľ čo Nietzscheho ani raz. Vôľa k moci je pre Nietzscheho základný princíp, samotná podstata života. Každý tvor má nielen prežiť, ale aj presadiť seba, ovládnuť svoje prostredie, formovať realitu podľa svojej vôle, rásť, tvoriť a prekonávať. Svet je boj rôznych vôľ k moci. Keď sa človek naučil uchopiť a používať predmety, tak mu nešlo len o prežitie. Bola to aktívna iniciatíva, zásah do sveta, preformovanie prostredia,
prejav tvorivej dominancie. Znak toho, že už nežije v súlade s prírodou, ale ju pretvára. Keď umelec tvorí nové formy, tak je to vôľa k moci. Keď filozof rúca staré hodnoty, tak je to vôľa k moci. Keď sa politik snaží ovládať druhých, tak je to nižšia forma vôly k moci. Autentický pán nemá úmysel zotročovať druhých. Neživá príroda má však tiež svoju slepú vôľu k moci, všetko aj na tej najzákladnejšej úrovni nejak interpretuje. Nadčlovek. Ničeho nadčlovek sa od človeka nelíši fyzicky, nie je to svalovec ani génius. Nie je to lepší človek v biologickom ani morálnom zmysle. Má byť cieľom človeka, kým človek je len mostom od zvieraťa k nadčloveku. Nadčlovek má byť odpoveďou na nihilizmus po smrti Boha. Tvorí vlastné hodnoty, preberá zodpovednosť za svoj život, odmieta tradičnú morálku, formuje a buduje svet podľa seba. Nehľadá, ale vytvára zmysel. Dokáže prijať večný návrat. Ideálom nadčloveka je Dionýzos ovládajúci apolonskú stránku. Apolonské a dionýzovské. Z rodení tragédie Nietzsche uvedol tieto dva základné pojmy svojej filozofie. Apolón a Dionýzos v gréckej mytológii nestáli proti sebe, no sú takmer protiklady. Nietzsche z nich vytvoril konkrétne protipóly. Apolón symbolizuje poriadok, logiku, rozum, formu, mieru, sny, ilúziu, peknú krásu a vyváženosť. Dionýzos zasa vášeň, extázu, opojenie, tvorbu, temnú krásu, chaos, hudbu, tanec, životnú silu a jej získavanie zo zmysluplného utrpenia, až opojenie utrpením a tragédiou. Práve umenie podľa neho vzniká z napätia medzi týmito dvoma silami. Večné návraty sú Nietzscheho teória, podľa ktorej by vesmír mal mať najzákladnejšiu stavebnú jednotku. Mal by existovať obmedzený počet týchto jednotiek, no neobmedzený čas. Teda by sa počas veľmi dlhých časových úsekov mali ich možné kombinácie začať opakovať. V dôsledku čoho by sme podľa tejto teórie mali opakovať svoj život do nekonečna. Nietzsche vraví, že by nás to malo motivovať žiť život čo možno najviac podľa svojich predstav. Amor fati. Milovať osud napriek útrapám a smrti, prijať život taký, aký je. Tento pojem zahŕňal Nietzscheho filozofiu radikálneho áno životu, nielen tým častiam, ktoré sú krásne, ale aj bolesti, zlyhaniam, nespravodlivosti a tragédiám bez ľutovania. Hovorí tým, že miluje osud nie preto, že je dobrý, ale preto, že je jeho. Pôvodne tento pojem používali stoici Epictetus a Marcus Aurelius, Nietzsche ich však prekračuje tým, že osud nielen prijíma, ale aj oslavuje. Nietzsche trpel celý život chorobami, samotou, nepochopením, sklamaniami a napokon šialenstvom, no bol vďačný aj za to, čo ho učila bolesť. V žiadnom prípade to však neznamená rezignáciu, pasivitu, zmierenie, osudovosť v zmysle nič sa nedá robiť, musím to zniesť, či bezemočná stoická apatia. Nejde o to nesnažiť sa zlepšiť svoj život, ale prijať všetko, čo sa deje, vrátane chýb a bolesti. Aký je podľa Nietzscheho pôvod morálky? Podľa neho ide výsledok boja medzi silnými a slabými a ich vôle k moci. Každá morálka sa snaží presadiť ako univerzálna, nevzniká objektívne, ale zrkadlí psychologické potreby a snahy o moc. Nietzsche rozdelil morálku na dva základné druhy, a to na pánsku a otrockú morálku. Pôvodnou morálkou je pánska morálka. Pánska morálka, teda morálka silných, nie je reakčná. Nepotrebuje sa vymedzovať voči slabým. Definujú hodnoty ako moc, vznešenosť, individualita, hrdosť, odvaha, tvorivosť či šľachetnosť. Hodnoty vytvára silný jedinec, ktorý určuje, čo je pre ňoho hodnotné. Pán sa nehanbí za svoju silu, výnimočnosť či privilegium, naopak považuje ich za prirodzené. Pánsku morálku reprezentuje antická aristokracia a Nietzscheho nadčlovek. Ako reakcia na ňu vznikla otrocká morálka, zrodená z resentimentu, založená na prekrúcaní. Ide o zášť premenenú na morálne odsúdenie, dodávajúce pocit morálnej nadradenosti nad silnými. Je to morálka použitá ako zbraň. Je reaktívna, jej hodnoty vznikajú ako odpor voči silným. Teda oni sú takí a takí, ale my sme dobrí, lebo takí nie sme. Je tvorená tak, aby ospravedlňovala pozíciu slabých. Definujú hodnoty ako pokora, poslušnosť, miernosť, priemernosť, trpezlivosť, chudoba či skromnosť. Reprezentujú židokresťanská morálka a rovnostárske ideológie, ktoré znemožňujú výnimočným rásť. Fyzicky zotročený človek v reťaziach môže byť podľa Nietzscheho slobodnejší než niekto, kto dobrovoľne zotročí svoju dušu otrockou morálkou a ilúziami. Slabý jednotlivec potrebuje skupinu, aby si potvrdil vlastnú hodnotu. Identifikácia so skupinou a jej problémami je voľba, no nie len racionálna voľba, ale aj znak resentimentu a slabosti ako skrytých psychologických motívov. Paradoxné je, že nejde o to, čo človek hovorí, ale z akého motívu to robí. Zatiaľ čo jeden otrok poslušne uctieva tradície, pretože mu dávajú psychickú či sociálnu oporu,
Druhý otrok môže tradície hystericky ničiť, poháňaný resentimentom voči minulosti, silnejším a úspešnejším. Nietzscheho odpoveď na otrockú morálku? Transvaluácia hodnôt. Prehodnotenie starých hodnôt, starých morálnych hodnôt v prospech pánskej morálky. Pozoruhodné je, ako väčšina moderných demokratických lídrov simuluje hodnoty stáda, ktorému vládnu. Nevyznávajú úprimne morálku slabých, využívajú jej masku kvôli moci, no nie sú ani autentickí predstavitelia pánskej morálky. Sú to otroci, ktorí získavajú moc tým, že sa tvária, že nevládnu. Niektorí opovrhujú mocou a predsa o ňu usilujú a niektorí ani nevedia, na čo ju vlastne chcú. Apoštol Pavol, či svätý Pavol, bol postava, ktorá zohrala silnú úlohu pri formovaní kresťanstva, ako ho poznáme dnes. Pavol nepatril k pôvodným 12 apoštolom, pôvodne prenasledoval kresťanov a konvertoval potom, ako ho údajne povolal v víziách, ktoré hovoril, že mal hlásať evanjelium sám Ježiš. Je možné až pravdepodobné, že neveril vo svoje zjavenie a využil ho, aby získal moc. Pavol bol pre Nietzscheho génius moci, ktorým opovrhoval, no zároveň neveriacky a s nemým úžasom hľadel na jeho dielo. Podľa Nietzscheho bol skutočný Ježiš duchovný učiteľ, hlásajúci lásku, duševný pokoj a tak podobne. Pavol však spolu s prvotnou kresťanskou obcou pri písaní evanjelií desiatky rokov po jeho smrti do nich zámerne vložili také výroky, aby vytvorili určitý typ náboženstva. Nietzsche vraví a mnohí odborníci mu dávajú za pravdu, že v evanjeliách sú Ježišovi prisudzované slová, ktoré nikdy nepovedal. Hoci sa sám opakovane označoval za otroka Ježiša Krista, pomoci bažiaci a život nenávidiaci manipulátor Pavol si vzal jeho odkaz a vytvoril z neho totalitnú vieru v utrpenie, ktorá ničí veľké duše. Tento nihilista nenávidiaci telo, zmyselnosť, slobodu a radosť a milujúci vinu a seba zaprenie si vytvoril náboženstvo presne podľa svojho gusta, aby získal moc. Tak vzniklo učenie o smrti na kríži ako obetnej smrti za hriechy, o zmrtvých staní, o večnom živote, o hriechu a vine. 100% kresťanský v jeho štýle sa nedá žiť a on to dobre vie. Tak sa veriaci stáva závislý na odpustení. Touto operáciou, ktorá by sa dala parodicky nazvať The Great Religion Swindle, započala dráha kresťanstva ako skrytej chudáckej pomsty, na ktorú poukazoval Nietzsche. Pavol založil ideológiu pre slabých a zatrpknutých, nenávidel tento svet, tak vytvoril rámec, kde silní sú vinní a slabí budú spasení. Tu nie je veľa múdrych podľa tela, ani veľa mocných, ani veľa urodzených. Ale čo je svetu bláznivé, to si vyvolil Boh, aby zahanbil múdrych. A čo je svetu slabé, to si vyvolil Boh, aby zahanbil silných. A čo je svetu neurodzené a čím pohrda, to si vyvolil Boh, ba aj to, čo ho niet, aby zmaril to, čo je, aby sa pred Bohom nik nevystatoval. Pavol v prvom liste Korinťanom. Medzi modernými kresťanmi sú tzv. Prví kresťania zidealizovaní ako čistý, autentický, neskomercionalizovaný ideál. Nietzsche mal na nich diametrálne odlišný názor. Obdivovanie ich čistoty považoval za zromantizovanú lož. Nazýval ich bandou s rôznymi prívlastkami. Boli to preňho ľudia nenávidiaci telo, moc a život, ktorí uplatňovali svoju bezmocnú vôľu k moci, aby sa dostali k moci, ktorou opovrhujú. Ich lásku a milosrdenstvo, predovšetkým všeobecnú lásku voči všetkým, považoval za maskovaný resentiment. Ich kráľovstvo Božie za mozgový konštrukt slúžiaci na útek pred realitou. Nietzsche považoval prvých kresťanov za psychologicky zmýšľaním chorých a morálne zdegenerovaných asketov a ideologických útočníkov na hodnoty života. Napriek populárnej predstave Nietzsche nebol proti súcitu ako takému. Bol predovšetkým proti jeho logickým extrémom, pozeral sa na motiváciu za ním. Je váš súcit šľachetná voľba? Či nanútená povinnosť nezohľadňujúca okolnosti? Spoločnosť určuje, s kým, kedy a ako veľmi máme súcitiť a s kým naopak nesmieme. Súcit silného človeka nefunguje na základe imperatívu ani pocitu viny, ale z voľby silného jednotlivca. Nie z povinnosti, ale z pozície sily a možností. Súcit je o to hodnotnejší, že pochádza z pozície možností. V časoch pred vytvorením vtedy nového konceptu otrockej morálky bol súcit skôr výnimočný, nie všeobecný imperatív. Nietzsche však nevyzýva k bezcitnosti. Poukazuje na to, že súcit môže byť aj zvrátenou formou kontroly či skrytým pohrdaním. Krutosť považoval za nízky prejav resentimentu. Neodsudzuje emóciu súcitu ako takú, ale jej použitie ako zbrane a mocenského nástroja nadradenosti. Nietzsche opovrhoval akýmkoľvek straníctvom, myšlienkou, že by sa človek mal pridať k nejakej strane. Považoval to za znak slabosti, stáda a nedostatku intelektuálnej integrity. Človek sa tak vzdáva vlastného úsudku v prospech skupinovej viery.
Pravda nie je kolektívna, miesto pridávania sa k nejakému izmu má človek sám tvoriť svoje hodnoty a stať sa tvorcom. Ľudia s týmto zmýšľaním sa pridávajú na nejakú stranu, aby si kolektívne vymohli nejaký cieľ. A samozrejme treba fakty, či interpretácie, prispôsobovať tomu, aby sa priblížili k cieľu, bez ohľadu na realitu. Keď ich strana začne o rok hovoriť niečo iné, začnú samozrejme aj oni hovoriť niečo iné, aby nerobili diery do lode. Takéto myšlienkové skratky sú dnes veľmi populárne a zrejme už len za ich odmietanie by dnes spochybňovali Nietzscheho duševný stav. Zmenu vnímal Nietzsche ako kľúčový nekončiaci proces. Vo svojom postoji k nej bol ovplyvnený Herakleitom, ktorý vravel, že zmena je podstatou bytia a realita je večný tok udalostí. Nietzsche súhlasí, no s tým, že nielen tok, ale hlavne večný boj síl, neustála hra mocenských energií. V rámci večných návratov je každá zmena súčasťou večného cyklu. V tomto ohľade kritizuje Platóna a kresťanstvo, pretože veria v nemenné pravé bytie ako idea či boh. Platón mal diametrálne odlišný postoj k zmene. Veril, že pravé bytie je večné a nemenné a zmena patrí len svetu zmyslov, nedokonalému odrazu skutočnosti. Zaujímavo sa stretávajú s Nietzschem v tom, že podľa Platóna, ak sa niečo neustále mení, nemôže to byť poznateľné pravdivo. Lenže kým on preto zavádza nemenný metafyzický svet ideí, Nietzsche niečo také odmieta a vraví, neexistujú fakty, len interpretácie. A teda každé poznanie je perspektívne. Čo sa týka zmeny u človeka, oceňuje schopnosť meniť sa, pokiaľ vedie k skutočným hodnotným zmenám. Život je neustála premena, ako Herakleitos, tak aj Nietzsche tvrdí, že neexistuje stabilné ja a identita nie je fixná. Vravel, staň sa tým, kým si. Nemyslel tým, ale objav svoje práve ja, ale vytvor seba. Moderný človek sa mení, no často povrchne. Prijíma za svoje trendy, názory a tlak okolia. Silný človek si zmenou vytvára osud, aký si vyvolí. Stáva sa tým, na čo prišiel, že ho láka. Nietzsche má na to metaforu s ťavou, levom a dieťaťom. Najprv človek ako ťava vláči staré hodnoty, potom si chce ako lev vybojovať slobodu a napokon ako dieťa tvorí niečo nové. Všetci sa menia neustále, väčšina len veľmi pomaly a v malom rozsahu. Základné gro človeka sa však za jeho života nezmení. Keby žil treba z 1000 rokov, zmenilo by sa aj to. Hanba ako nástroj moci. Hoci Nietzsche nie je proti každej forme hanby, tvrdí, že hanba je vytvorená a používaná slabými k dominancii nad silnými. Dnes sa neovláda násilím, ale hanbou. Spoločnosť a morálka učí hanbiť sa. Hanbou a výsmechom sa spoločnosť manipuluje navzájom. Pre väčšinovú spoločnosť je hanba nespochybniteľná sila, ktorej sa musia všetci podriadiť. Pre Nietzscheho je to bič, ktorý si slabí uplietli na silných. V prirodzenom stave je človek inštinktívny. Paradoxne ľudia, ktorí uctievajú hanbu, sami nevedia cítiť hanbu, keď niekomu ubližujú. Hanbíme sa, keď sa na seba pozeráme očami druhých, ktorí často používajú hanbu ako zbraň, no naše vlastné oči sú dosť silné. Keby to hneď na začiatku Zaratustra zabalil, kniha by bola dosť krátka. Tu stoja, povedal svojmu srdcu, a smejú sa, nechápu ma, nie som ústa pre ich uši. Treba im azda uši rozbiť, aby si navykli počúvať očami? Treba dúnieť ako bubny alebo ako kazatelia v pôste? Vári dôverujú len tomu, kto sa zajaká? Majú čosi, na čo sú pyšní? Ako tomu len hovoria, čo im dodáva pýchu? Vzdelaním to volajú a povyšuje ich to nad pastierov kôz. Preto v súvislosti so sebou neradi počujú slovo pohrdanie. Prehovorím teda o ich pýche. Poviem im niečo o tom, čo si zaslúži najväčšie pohrdanie. To je posledný človek. A tak vravel Zaratustra k ľudu. Je čas, aby si človek vytýčil cieľ. Je čas, aby človek zasadil semeno svojej zvrchovanej nádeje. Ešte jeho pôda na to dosť bohatá. Ale raz sa tá pôda vyčerpá a zoslabne a nejaký vysoký strom z nej už nevzíde. Beda. Príde čas, keď už človek nebude vypúšťať šípy svojej túžby do dialog na človeka, keď sa tetiva jeho luku odučí svišťať. Hovorím vám, musí mať ešte chaos vo svojom vnútri, kto chce porodiť tancujúcu hviezdu. Hovorím vám, vy ešte máte chaos vo svojom vnútri. Beda. Príde čas, keď už človek nezrodí hviezdu. Beda. Príde čas človeka, ktorý si zasluhuje najväčšie pohrdanie a sám sebou už pohrdať nevie. Pozrite, ukazujem vám posledného človeka. Čo je láska, čo stvorenie, čo túžba, čo hviezda? Pýta sa posledný človek až kamrá. Vtedy bude zem maličká a bude po nej poskakovať posledný človek, všetko zdrobňujúci.
Jeho pokolenie je nevyničiteľné ako zemská blcha. Posledný človek žije najdlhšie. Vynašli sme šťastie, hovoria poslední ľudia až kamrú. Opustili končiny, kde bol tvrdý život, alebo potrebujú teplo. Ešte milujú suseda a trú sa o neho, lebo potrebujú teplo. Ochorieť a nedôverovať je pre nich hriech. Opatrne si vykračujú. Blázon, kto sa podkýňa o kamene alebo o ľudí. Občas trochu jedú, z toho sú príjemné sny. A veľa jedú nakoniec, na príjemné umieranie. Ešte sa pracuje, lebo práca je zábava. Ale dávajú pozor, aby zábava nezoslabovala. Už nechudobnejú ani nebohatnú, oboje je príliš namáhavé. Kto by ešte vládol? Kto poslúchal? Oboje je príliš namáhavé. Pastiera niet a ovčinec jediný. Každý chce rovnako, každý je rovnaký. Kto cíti inakšie, dobrovoľne ide do blázinca. Kedysi sa zbláznil celý svet, hovoria najvybrianejší až kamrú. Každý je múdry a vie všetko, čo sa stalo, tak výsmech nemá konca. Pohádajú sa ešte, ale skoro sa pomeria. Inak by si pokazili žalúdok. Drobnú rozkoš na deň a drobnú rozkoš na noc. Zdravie však majú v úcte. Vynašli sme šťastie, hovoria poslední ľudia až kamrú. A tu sa skončila Zaratústrova prvá reč, ktorá sa volá aj predhovorom, lebo na tomto mieste ho prerušil krik a vzrušenie davu. Daj nám toho posledného človeka, ó Zaratustra, volali, urob nás tými poslednými ľuďmi. A na človeka ti darujeme. A plesal všetok ľud a mľaskal jazykom. Zaratustra však zosmutnel a svojmu srdcu povedal, nechápu ma, nie som ústa pre tieto uši. Asi som pridlho žil v horách a veľa som načúval riavam a stromom, teraz k ním hovorím ako pastieri kôz. Nepohnutá je duša moja a jasná ako pohorie pred poludním. Oni si však myslia, že som chladný a že sa posmievam príšerným žartovaním. A teraz sa na mňa pozerajú a smejú sa a ešte ma nenávidia. V ich smiechu je ľad. Kto bol Zaratustra? Historický Zaratustra, či Zoroaster, bol iránsky prorok a zakladateľ zoroastrizmu, jedného z najstarších monoteistických náboženstiev na svete. Vzniklo v podobnej dobe ako judaizmus, no skôr a ovplyvnilo ho. Je o boji dobra a zla. Ahura Mazda, boh múdrosti, svetla a pravdy, bojuje proti Ahrimanovi, duchovi klamu, temnoty a ničenia. Ahriman je večný protivník dobra, no nie rovnocenný Bohu. Historický Zaratustra podľa Nietzscheho ako prvý zaviedol rozdelenie na dobro a zlo. Knižný Zaratustra je prorok z premeny, prorok prekonania morálky, prorok života. Ohlasuje smrť Boha a má viesť ľudí od starých hodnot k človeku. Verí, že človek je most k cieľu. Učí večný návrat a že len ten, kto ho vie radostne prijať, je naozaj slobodný. Nie je hovorcom ničoho názorov, ale dramatická postava. Hovorí v podobenstvách, paradoxoch, mýtoch a poézii. Často zlyháva vo svojom poslaní a ľudia ho nechápu a odmietajú. Musí prekonať seba a svoje pokušenie byť len ďalším moralistom. Zaratustra bol prvý morálny prorok, musí byť teda aj prvý antiprorok. Teraz si povieme niečo z ničoho názorov na iných filozofov. Prvým z nich je Immanuel Kant, nemecký filozof 18. storočia, ktorý bol takmer protipolom Nietzscheho. Nietzsche ho ironizoval ako automat na morálku, pre jeho mechanické pochopenie morálky, ktorá u neho funguje ako stroj, bez ohľadu na okolnosti a individualitu, podľa ktorej by mal človek vždy konať správne. Ako morálny obod, ktorý vždy aplikuje pravidlo, rob len to, čo by si povýšil na všeobecný zákon. Nezohľadňujúc, či je to v danej situácii k niečomu, kto to stanovil a prečo by sa to za každým malo dodržať. Je to súčasť jeho kategorického imperatívu, ktorého neustále používanie bez ohľadu na okolnosti a následky je úplne nekompatibilné s pánskou morálkou. Kant poukazuje na to, že keby napríklad každý klamal, spoločnosť by sa rozpadla. Je to pravda, keby každý klamal, nebolo by možné sa na nič spoľahnúť, a aj keby existoval systém, ktorý by mal zabezpečovať nejaký poriadok a spravodlivosť, nebolo by možné sa spoľahnúť ani na ten systém. Kant však ide tak ďaleko, že vraví, že kvôli tomuto nesmiete klamať ani v prípade, že klamstvom môžete zabrániť vražde. Toto hovoril jeden z najväčších mysliteľov 18. storočia, ktorý ovplyvňuje myslenie dodnes. Samozrejme, Kant nikdy nemal možnosť si extrémy svojich morálnych princípov reálne vyskúšať. A to je jadro Nietzscheho problému s Kantom, že je odtrhnutý od reality. Jeho univerzálna morálka je mozgový konštrukt, do ktorého sa ukrýva pred svetom počas svojho extrémne rutinného života v meste Königsberg, ktoré neopustil na viac než
na pár desiatok kilometrov. A je to len výnimočne. Nietzsche ho raz posmešne nazval Číňan z Königsbergu. Bola to náražka na jeho perfekcionizmus, puntičkárstvo, odtrhnutosť od reality a absenciu vášne. Čína bola veľmi stará byrokratická krajina. S najväčšou pravdepodobnosťou to bola jeho neznalosť sveta vonku, čo formovalo jeho morálne názory. Mesto Königsberg, založené v 13. storočí teutónskym rádom, dnes nesie názov Kaliningrad. A to preto, že po druhej svetovej vojne Rusi vyhnali či vyzabíjali pôvodné nemecké obyvateľstvo a nahradili ho sebou a inými sovietmi. Nebola to kolonizácia spontánna a dobrovoľná, ale štátom riadená a násilou. Tak vzniklo mesto Kaliningrad, kde dnes v majestátnom hrobe pri katedrále spočívajú ostatky Immanuela Kanta. Zábavné však je, že Kaliningradčania a Rusi všeobecne považujú Kanta za svojho filozofa. Síce vyhádzali a vyvraždili jeho krajanov a jeho milovaný Königsberg zmenili na nepoznanie, ale je ich. Privlastnili si ho ako ozdobu. V roku 2018 dokonca chceli premenovať letisko na letisko Immanuela Kanta, ale ľudia to v online hlasovaní odmietli. Vyčítali mu, že nebol vlastenec, nepísal po rusky, je cudzí a na hrob mu sprejovali zradce. Dve veci naplňajú mysel vždy novou a rastúcou úctou, čím častejšie a stálejšie sa nimi premýšľanie zaoberá. Hviezdne nebo nado mnou a mravný zákon vo mne. Stojí vyrité na Kantovom náhrobku. Ale prečo má Kant krásny náhrobok s katedrálou, sochy, busty a pocty a Nietzsche len skromný hrobček? Z veľmi prozaického dôvodu. Kant bol odvorne korektný mysliteľ, filozof racionality a povinnosti, nikdy nevychádzajúci z rámcov povoleného myslenia. Nietzsche bol rebel nebojaci sa stáda. A práve to stádo má pod kontrolou, komu sa stávajú pomníky a monumenty. Cení si poslušnosť. Kant chcel, aby bol svet mŕtvy, sterilný a poslušný, no život je pre Nietzscheho vôľa k moci, sloboda a risk. Nietzsche Kantovi vyčítal, že konzervuje kresťanskú morálku pod maskou racionalizmu. Teda nie Boh, ale rozum určuje, čo je správne. Veril, že každý má rozum schopný rozpoznať, čo je správne, že každý má slobodnú vôľu a že každý by sa mal, či môže prostredníctvom rozumu dopracovať k rovnakým morálnym zásadám. Bol špecifickým spôsobom agnostik, hoci sám sa tak neoznačoval. Ani nebol v jeho časoch známy tento pojem. Nepopieral možnosť existencie Boha, no vravel, že Boha nemôžeme poznať rozumom a metafyzické otázky sú mimo nášho poznania. Nikdy nespoznáme vec o sebe. Vec ako taká je kľúčový pojem v Kantovej filozofii, zložitý na pochopenie, no v zásade ide o rozdiel medzi vnímaním objektu a jeho reálnou podstatou. Nikdy nevieme, aká je vec o sebe, len ako ju vnímame. Pre Nietzscheho je skutočnosť za zmyslami vymyslená istota pre slabých ľudí, ktorí neznesú chaos a neistotu bytia. Z tohto dôvodu si Kant vytváral svoje mozgové konštrukty. Zo svojich pojmov a imperatívov a tak ďalej si vytváral mozgové či rozumové konštrukty, do ktorých sa ukrýval pred iracionalitou napríklad svojich snov. Kričal po svojich sluhoch, že vidí pevninu, keď mu ráno nesli kávu. Pevnina mohla teoreticky predstavovať ríšu rozumu, kde mu nehrozili inštinkty, vášeň a život, ako ho chápal Nietzsche. Kant veril, že musíme prijať obmedzenosť hraníc ľudského poznania a rozumu. Nietzsche však neveril, že musíme prijať obmedzenosť. Kant nikdy nemal ženu, nesúložil, nemasturboval. Na záchod chodil v presne určenom čase, keď sa mu chcelo inokedy, držal. Každý deň robil to isté v rovnaký čas, iba dvakrát vynechal prechádzku tou istou trasou. Od 7 rokov študoval latinčinu, gréčtinu, hebrejčinu, Bibliu a logiku. Bol to slušný, disciplinovaný žiak bez atletických sklonov. Avšak portréty klamu bol skôr nie pohľadný. Portréty, na ktorých je Kant fešák, sú buď zidealizované, alebo ide o niekoho iného. Doprial si fajku tabaku raz denne a jedol mäso. Jeho kategorický imperatív sa vzťahuje len na rozumné bytosti. Zvieratá sú preňho dôležité len nepriamo, ako prostriedok kultivácie súcitu v nás. Tu však prichádza problém. Kant neberie ani všetky ľudské rasy ako rovnako schopné rozumu. Nebielých ľudí nepovažuje za v rovnakej miere schopných rozumu ako bielých. Kant bol rasista a paradoxne Nietzsche bol menej rasista než Kant. Nietzsche, ktorého idei boli zneužité nacistami, mal síce pár kontroverzných výrokov, ale nikdy nehovoril veci ako Kant. Kant publikoval texty, kde definoval rasu biologicky a hierarchicky a bielu rasu vyzdvihol za nadradenú nad ostatnými. Avšak sám pravdepodobne príslušníkov iných rás nikdy nestretol. Jeho rasové názory sú založené na zaujatých cestopisoch, spisoch, teóriách a predsudkoch svojej doby. Neuberalo mu to na dvornej korektnosti,
keďže také bolo dominantné myslenie jeho doby. Neuberalo mu to na autorite, nepodrývalo vážnosť jeho filozofie, nevyvolávalo morálnu dilemu. S jeho filozofiou je to nezlučiteľné, ani sa to nesnažil zlúčiť. Jeho univerzalita sa týkala predovšetkým vzdelaných Európanov s načechranou parochňou. Mravný zákon v ňom je s tým v pohode. Keď Kant hovorí, človek nemyslí všetkých ľudí, ale abstraktný ideál človeka vykonštruovaný podľa svojho obrazu. Celá jeho etika je abstraktná a teoretická. No a bol by Kant zodpovedný, ak by na jeho priamy vplyv niekto klamstvom nezabránil vražde? Táto otázka bola adresovaná samotnému Kantovi. Jeho odpoveď nie som. Ak si zachováš pravdovravnosť a iný v dôsledku toho zomrie, vina neleží na tebe. Ale ak klameš, zničíš samotný základ pravdy. Kant v eseji o údajnom práve klamať z lásky k ľudstvu. O Sokratovi sa Nietzsche vyjadril, že mu smrť bola lekárom. A to preto, že veril, že Sokrates bol chorý duchovne, telesne aj kultúrne. Mal dôraz na logiku a rozum, bol opakom dionýzovského typu. Zabil inštinkty racionalitou a bol vyliečený smrťou. Pre Nietzscheho symbol úpadku, človek, ktorý stavia rozum nad život. Vravel, že má tvár plnú asymetrie, šerednosti, degenerácie a pripomenul, že aj grécki súčasníci ho považovali za škaredého. Dá sa však povedať, že mu trochu kryjudil, zámerne ignoroval, že bol vyšportovaný, odolný voči chladu, hladu a bolesti a že sa zúčastnil vojen. Slúžil mu ako archetyp chorého ducha. Jean-Jacques Rousseau bol jedným z najvplyvnejších obhájcov rovnosti, ktorú považoval za prirodzený stav. Civilizovaný stav podľa neho vytvoril umelú nerovnosť. Jeho vznešený divoch býva často prirovnávaný k ničeho na človeku, no sú takmer protiklady. Divoch je prvotnom pospolne žijúci mierumilovný egalitársky človek, smerujúci v čase smerom dozadu, kým nadčlovek tvorí hodnoty, prekonáva civilizáciu a smeruje k budúcnosti. Nietzsche mu na Rousseauovi prekážalo, že zbožťuje utrpenie, slabosť a biedu. Jeho umelú nerovnosť nepovažoval za problém, ale za možnosť výnimočných vyniknúť. Rousseau rád snil a hovoril o jednoduchom prvotnom pospolnom živote, sám však žil pohodlne. Bol otrhnutý od reality, podobne ako Kant. Bol to ten typ človeka, že by dnes doma s Wi-Fi a hrnčekom čaju idealizoval Diogena. Diogenes zo Sinope. K tomuto gréckemu potulnému filozofovi mal Nietzsche ambivalentný vzťah. Bol asket, no porušoval spoločenské normy. Napríklad si honil na verejnosti, či spal v Pitose, teda veľkom súde. Alebo chodil po trhu s lampášom cez deň a hovoril hľadám človeka, teda pravého, nie karikatúru, človeka, čo nie je idiot. Nešlo o žiadne bezmyšlienkovité činy, ale o performatívnu kritiku spoločnosti. Bol hrdý na to, že žije podľa svojich inštinktov, jeho výčiny boli kritikou spoločenských konvencií. Bol z bohatej rodiny, mal kontakty, zázemie, no jeho voľbou bol život v chudobe. Alexandrovi Macedonskému povedal, aby mu ustúpil zo slnka. A on mu ustúpil. Alexander sa s ním sám chcel stretnúť. Diogenes jedol surové mäso spolu s obsami, okrem psích obžrancov žil z milodarov od ľudí a hostiteľom zvykol aj nadávať. Vzniká tu paradox, lebo chce byť nezávislý, no je závislý od druhých. No nedá sa mu uprieť, že žil svoju filozofiu a mal veľký vplyv napriek tomu, že po ňom neostalo jediné písomné dielo. Johanna Wolfganga von Goethe ho považoval Nietzsche za príklad predobrazu nad človeka, lebo harmonizoval rozum a vášeň, žil život ako umelecké dielo, bol všestranný a silná autentická osobnosť. Bol v politike a mal reálny kontakt s mocou. Napísal knihu, ktorá mala priamy presah, hoc negatívny, do reálneho sveta, utrpenie mladého Waltera, po ktorom ľudia páchali samovraždy. Ďalšími nadľuďmi histórie sú napríklad Shakespeare či Herakleitos. Herakleitos z Efezu, filozof volaný temný, bol osamelý výsmešný pozorovateľ sveta v plamení neustálej premeny. Bol pravcom Nietzscheho filozofie a Nietzsche sa o ňom vyjadroval s hlbokým rešpektom, úctou a fascináciou. Najmä vo filozofii v tragickom veku Grékov ho opisuje ako filozofa večného boja a ohňa, ktorý vidí realitu ako dynamický tok, nie je niečo, čo sa má zachytiť pojmami. Bol opakom Platóna a jeho stáleho sveta ideí. Je autorom známeho výroku nevstúpiš dvakrát do tej istej rieky. Bol samotár, aristokrát a nepriateľ davu vedomí vlastnej výnimočnosti. Nietzsche ho považoval za jedného z mála, čo pochopili život a povedal, že je možno prvý pravý filozof po Herakleitovi. Niccolò Machiavelli. Niccolò Machiavelli bol renesančný politik, historik a filozof moci, ktorý chápal svet pragmaticky. Napísal knihu Vladár, ktorá je návodom pre panovníkov. Jej princípmi sa dodnes riadia mnohí svetoví lídri, a hoci to tam nie je explicitne napísané, jej pointou je cieľ sveti prostriedky.
Machiavelizmus je pojem znamenajúci moc, manipuláciu a bezohľadné politické ťahy. Podľa Machiavelliho máte konať tak, aby ste prežili a aby sa zvyšovala vaša moc, nie zahynúť pre hru podľa pravidiel, ktoré nikto nedodržuje. Pôsobí na pohľad nenápadne, niet v ňom okázal aj sily ako u tyranov. Chcel vidieť svet, aký je, nie aký by mal byť, a konať bez ilúzií. Nejde mu o to klamať, ale nebyť hlupákom. Ako diplomat rokoval s pápežmi. Pápežský dvor nebol svätý, bol to politický a rodinný podnik, kde vládli Rodrigo a Cesare Borgia. Mítingy boli formálne, nábožensky nadnesené, no v skutočnosti vyjednávali o vojsku, mestách, zradách a obchodoch s biskupstvami. Machiavelli tu pochopil, že morálne reči a reálne úmysly nemajú nič spoločné. V politike sa mu podarilo svoju vôľu presadiť len čiastočne a na určitý čas, no jeho intelektuálny odkaz je nepopierateľný. Nietzsche ho obdivoval, no nie bezvýhradne. Považoval ho za predobraz nad človeka, no jeho moc bola stále v politickej sfére, ktorú má na človek prekonať. Nietzsche ako mladý filozof zbožňoval Richarda Wagnera. Tento skladateľ, amatérsky filozof, dramatik, nemecký nacionalista, antisemita, okultista a charizmatický egocentrik bol pre Nietzscheho osudový človek. Zoznámil sa s ním v roku 1868 v Lipsku a onedlho sa ocitol v kruhu jeho najbližších priateľov. Spočiatku bol jeho absolútny obdivovateľ. Vnímal ho ako nositeľa ducha Dionýza, umelca, ktorý vie, čo Európa potrebuje, hlbokú temnú silu, reprezentoval pre ňou zopretie sa racionalistickej apolonskej dekadencii. Postupne si však začal všímať Wagnerovo kresťanstvo, antisemitizmus, sentimentálny nacionalizmus a pesimizmus Schopenhauera, ktorým bol ovplyvnený. Písal teoretické a estetické eseje o umení, národe, mýtoch a hudbe. V eseji Židovstvo v hudbe vyjadril silne antisemitské názory. Inšpiroval nielen umelcov, ale aj ideológov vrátane Hitlera. Jeho opery sú plné nordickej mytológie, napríklad Prsten Nibelungov, o prstení moci, ktorý kazí charakter. Jeho neskoršie diela sú však silne poznamenané kresťanstvom, najmä Parsifal, z ktorého bol Nietzsche zhnusený. Sklamanie v roku 1888 ho primelo napísať krátky, no nemilosrdný pamflet Nietzsche kontra Wagner. V ňom tvrdí, že Wagner zradil život, prijal chorobnú duchovnosť kresťanstva a oslavuje slabosť a utrpenie. Jeho hudba vraj chce omámiť, nie pozdvihnúť. Nietzsche bol sám amatérsky skladateľ a hoci kritizoval Wagnera, sníval, že bude ako on. Ako však povedal, bol lepší skladateľ, než on filozof. Wagnerovi sa však nedá uprieť, že mal zo pár filozofických či psychologických zásahov. Prejavil záujem o témy, ktoré nápadne predchádzali niektoré z teórií Sigmunda Freuda. Takisto presadzoval myšlienku celkového umeleckého diela, kde sa rôzne druhy umenia spájajú do jedného celku, čo bola filozofická estetická vízia, ktorou sa chcel vrátiť k niečomu celistvému, ako bolo staré grécke divadlo. Severskú mytológiu vnímal ako nositeľku hlbších existenciálnych a metafyzických pravd a veril, že mýty hovoria o vôli, utrpení, túžbe, obeti a vykúpení viac než abstraktné pojmy filozofie. A teraz si povieme, ako niektorí iní filozofi vnímali Nietzscheho. A začneme negatívnym názorom. Bertrand Russell nemal rád Nietzscheho, bol humanista, Nietzsche bol pre neho neľudský elitár, pohrdal podľa neho bežnými ľuďmi a jeho filozofia vraj vedie k ospravedlňovaniu násilia a tyranie. Veril, že pravda je objektívna a poznateľná cez dôkaz, čo kontrastuje s Nietzscheho vnímaním pravdy ako ilúzie. Mal problém aj s jeho básnickým a provokatérskym štýlom, ktorý bol podľa neho nefilozofický, čo je zrejme dôvod, prečo ho nechápal a všetko bral doslovne. Dokonca vravel, že jeho idea na človeka je kompenzácia pre jeho údajnú fyzickú slabosť, hoci sám bol chudý a krehký intelektuál. Je možné, až pravdepodobné, že mu závidel, keďže Nietzsche mal veľa väčší kultúrny dopad. Russell bol racionalista a logik, matematik, pacifista a rovnostár, napriek tomu sa viackrát vyjadril proti určitým formám rovnostárstva, hlavne násilne presadzovaným a ideologickým. Ak všetkých rovnako utlačujete, dosiahnete rovnosť, no nie poriadok, povedal. Z Nietzscheho pohľadu dekadentný superdemokrat a moralista, nudný akademik. Albert Camus bol filozofom absurdná. Človek túži po zmysle, poriadku a pravde, no svet mu nič z toho neposkytuje. Podľa Camusa môže teda spáchať samovraždu, uveriť v náboženstvo či ideológiu, alebo prijať absurdno a žiť napriek nemu. K Nietzschemu mal rešpekt a vnímal ho ako inšpiráciu pre filozofiu absurdity, no držal si odstup. Na človeka bral ako ideál, ktorý má zachrániť od absurdna, a Camus razil svoju revoltu voči absurdnému svetu bez falošných nádejí.
V istom zmysle si tak tým však vytvoril zmysel vlastného života, podobne ako chcel Nietzsche. Camus bol taktiež rovnostár a ľavičiar, tvrdil, že Nietzscheho idei a provokatívny jazyk môžu byť zneužité k tyranii. Nietzsche mu by zas Camus pripadal príliš slušný a morálny. Jeho absurdno by nepovažoval za konečného nepriateľa, ale za moc na prekročenie. Camus býva zaraďovaný medzi existencialistov, sám sa však ku nim neradil a išiel skôr cestou smeru zvaného absurdizmus. Napísal knihu Cudzinec. Hlavný hrdina Merce sa počas víkendu s priateľmi dostane na pláži do potyčky so skupinkou Arabov. Jedného z nich, ktorý drží nôž, no bezprostredne ho neohrozuje, zastrelí, mimovoľne potiahne kohútik, pretože je teplo, oslepuje ho slnko a život je absurdný. Je to muž odsúdený svetu, ktorý sa odmieta pretvarovať a je popravený najmä za to, že nezapadá do spoločenských konvencií. Sudca, porota aj kňaz, všetci ho chcú zaradiť do nejakého morálneho rámca, ale on žiadny nepríjma. V závere príjma smrť a nezmyselnosť sveta spokojným zmierením, čím sa stáva Camusovým absurdným hrdinom. Michel Foucault bol jedným z najvplyvnejších mysliteľov 20. storočia. Bol silne ovplyvnený Nietzschem, prebehla hlavne jeho dôraz na individualizmus, kritiku morálky a zaujatie mocou. Moc podľa Foucaulta nie je niečo, čo niekto vlastní, ale sieť vzťahov, ktorá sa neustále mení, vytvára a reorganizuje. Neprejavuje sa len v panovníkoch, ale aj v psychiatroch, učiteľoch školskej dochádzke a sexualite. Bol otvorene homosexuál, no odmietal myšlienku, že identita ako homosexuál, heterosexuál a podobne je niečo prirodzené, večné alebo vrodené. Takéto sexuálne identifikácie sú podľa neho historicky konštruované a teda sú produktom moci a poznania, nie esenciou človeka. Často býva označovaný ako postmodernista, hoci sám sa tak nenazýval. Byť slobodný pre neho znamená vedome vytvárať vzťah k moci, nielen sa jej spierať. Martin Heidegger, nemecký filozof, ktorý venoval Nietzschemu celé zväzky prednášok a bol ovplyvnený Herakleitom. Napísal Sein und Zeit, pýtal sa, čo znamená bytie a zaviedol pojem Dasein. V preklade bytie tu. Je to spôsob ľudskej existencie. Heidegger tvrdí, že ľudské bytie je jedinečné v tom, že si kladie otázky o vlastnej existencii. Dasein je také bytie, ktorému na jeho bytí záleží. Človek vie, že je, premýšľa o tom a je mu to dôležité. Neexistuje oddelenie, ale uprostred sveta. Vecí, ľudí, vzťahov a povinností. Nie ste len vo svete, ale žijete svet. Dasein nevidí svet ako neutrálne objekty, ale ako veci, ktoré majú význam a hodnotu. Napríklad kameňom môžete ublížiť, môžete ho hodiť, použiť a tak ďalej. Človek je vrhnutý do existencie. Nevyberáme si, že existujeme, ani kedy, kde, ako a ku komu sa narodíme. Sme vrhnutí do sveta, ktorý už má podobu. Jazyk, kultúru, vzťahy, pravidlá, históriu. Napriek tomu musíme vo svete žiť, rozhodovať sa a niesť zodpovednosť. Volíme si medzi autentickým a neautentickým bytím, teda das man. Väčšina volí to neautentické. Riadi sa tým, čo sa robí, čo sa hovorí, čo sa má, podľa módy a morálky, ktorú určili iní. Základnou štruktúrou Daseinu je starosť, nie v zmysle trápenia, ale že človek je vždy zapletený do sveta, plánov a projektov. Je vždy vo vzťahu k niečomu. Niečo rieši, chce, niečoho sa bojí. Dasein vie, že zomrie a to dáva jeho bytosti vážnosť a nadčasovosť. Nevyhnutnosť smrti je pre Heideggera veľmi dôležitá. Nietzsche by Heideggerov Dasein zrejme rešpektoval, no neprijal by ho bez výhrad, ktoré by zrejme smerovali najmä k jeho technickému štýlu vyjadrovania. Temnou stránkou Heideggera je, že bol členom NSDAP a hoci svojich židovských kolegov neudával, nikdy sa za svoje členstvo neospravedlnil. A hoci obdivoval Nietzscheho, vravel, že neprekročil horizont západného myslenia. Gilles Deleuze, francúzsky filozof 20. storočia, spolu s Foucaultom a Derridom to bol hlavný predstaviteľ súčasnej francúzskej filozofie. Odmietal tradičnú metafyziku, odmietal stabilné identity a dualizmy ako subjekt a objekt, či dobro a zlo. Bytie preňho nie je pevné, ale neustála zmena. Vravel, že Nietzsche zvrátil klasickú morálku a považoval ho za najrevolučnejšieho filozofa 19. storočia. Napísal knihu Nietzsche a filozofia z roku 1962, kde písal, že Nietzsche zničil tradičnú filozofiu pravdy a morálky a oceňoval, že jeho filozofia nie je len kritika, ale predovšetkým tvorba nových hodnôt. Bol preňho alternatíva k Hegelovi a Kantovi. Ayn Rand pôvodne mala rada Nietzscheho. Imponovala jej jeho kritika altruizmu a masovej morálky, idea na človeka a dôraz na individualizmus. Neskôr sa však od neho dištancovala pre jeho iracionalitu, poetickosť a údajne aj pre zneužitie jeho myšlienok nacizmom, čo bola pravdepodobne skôr osobne motivovaná výčitka. Prístup k rozumu je jedným z hlavných rozdielov medzi nimi. Kým Nietzsche je ku nemu skeptický,
Ayn ho považuje za absolútne najvyšší nástroj poznania a života. Líšia sa tiež v názore na morálku. Ayn Rand verí v existenciu objektívnej morálky, ktorej najvyššie hodnoty sú podľa nej sebectvo a kapitalizmus. Kapitalizmus teda chápala nielen ako ekonomický systém, ale aj ako morálny ideál. Kým bežná morálka vraví, že spoločnosť má právo brať, podľa nej má jedinec právo brániť svoj majetok. Cieľom jej morálky nie je slúžiť druhým, ale dosiahnuť vlastné ciele. Altruizmus a sebaobeta sú zlo. Legitímnosť štátu sa meria rešpektovaním práv jednotlivca, nie tým, koľko verejného dobra vytvára. Štát má mať len 3 funkcie. Ochrana života, majetku a zmluvu, no má monopol na legálne násilie. Tieto a iné svoje postoje a princípy zhrnula vo svojom filozofickom systéme zvanom objektivizmus. Narodila sa v Rusku ako Alisa Zinovievna Rosenbaum do bohatej židovskej buržoáznej rodiny. Jej otec bol lekárnik a vlastnil lekáreň. V 9 rokoch si určila cieľ stať sa spisovateľkou. Keď mala 12, prišla Októbrová revolúcia a majetok jej rodiny bol znárodnený. Museli utiecť z Petrohradu na Krym a zažili hlad, chudobu a útlak, čo v nej vyvolalo hlboký odpor voči marxizmu a kolektivizmu. Už ako tínedžerka obdivovala individualistických hrdinov z románov bojujúcich proti kolektívu. V roku 1926 emigrovala do USA s výhovorkou, že ide navštíviť príbuzných. Nikdy sa nevrátila a neskôr opísala, že odišla z pekla do krajiny slobody. Jej hlavným dielom je Atlas Shrugged, v slovenčine Atlas pokrčil plecami. Ide o filozofický román, ktorý je zároveň manifestom objektivizmu. Má cez 1000 strán a opisuje dystopický svet, kde vlády zasahujú do ekonomiky, trestajú úspešných a podporujú neschopných, miznú najväčšie mozgy a talentovaní ľudia. Hlavnými myšlenkami románu sú sloboda jednotlivca, človek by mal žiť pre seba, nie pre druhých, rozum ako jediný nástroj poznania a prežitia, nútená sebaobeta pre spoločné dobro vedie k otroctvu a úpadku. Podnikatelia, vedci, umelci a inovátori sú motorom sveta. Atlas bol v gréckej mytológii titan, ktorý na pleciach držal svet. Ayn Rand sa pýta, čo ak Atlas svet zhodí. Kniha je považovaná za kontroverznú aj preto, lebo oproti bežnej morálke považuje sebectvo za cnosť. No má na účte určite menej mŕtvych než taký komunistický manifest. Ten ovplyvnil mnohé krvavé režimy po celom svete a hoci Marx nepísal o gulagoch a čistkách, na rozdiel od Ayn explicitne volal po násilí. Atlas a objektivizmus síce ovplyvnili rôzne firmy, ktoré svojimi rozhodnutiami mohli prispieť k nečej smrti, stále je toho ale menej a je tam menej priameho úmyslu než u Marxa. Zakladateľ cirkvi satana Anton Šandor Lavey sa vyjadril, že jeho satanizmus je len filozofia Ayn Randovej s pridanými obradmi a rituálmi. Anton Šandor Lavey, narodený v roku 1930 v Chicagu, založil cirkev satana v roku 1966 a uctieval Nietzscheho. Považoval ho za protosatanistu. Niekoho, kto nepoužíval meno satana, no žil a myslel satanisticky. Jeho satanizmus nie je teistický a neverí v doslovného satana. Satan je tu symbol vzbúry, ega, prirodzenosti, sily a individualizmu, archetyp odporcu pokrytectva, kresťanskej pokory a viny. Sila, inteligencia, estetika a hedonizmus sú cnosti. Človek je pre Laveja zviera a má si to priznať a užívať. Pred satanizmom pôsobil ako organista v cirkvi, zamestnanec cirkusu, hypnotizer a fotograf. Fascinovala ho okultná symbolika, psychológia, manipulácia a moc. Chápal, že v modernom svete je filozofia bez štilizácie neviditeľná. Vyzeral ako démonický kazateľ. Bol showman, využíval drámu, divadlo, rituály, imidž a symboly, aby šokoval, upútal pozornosť a zhmotnil svoje idei. Svoj dom v San Francisku zmenil na čierny dom, kde sa diali rôzne satanistické aktivity. V cirkvi satana sa nepácha zlo, v zmysle psychopatického brutálneho zla. Robia rituály ako psychologické hry s cieľom dechristianizovať sa. Mágia tu je psychologická, neveria v reálne metafyzické sily. Noví členovia si môžu zakúpiť oficiálnu členskú kartu Church of Satan, no nedostávajú sa automaticky do vnútornej hierarchie. Majú 5 stupňov. Registered member, teda stupeň 0, active member, witch či warlock, priestess či priest, magistra či magister a maga či magus. Sú v nej napríklad Marilyn Manson či King Diamond. Hoci bol Lavey fanatik do Nietzscheho, vadil mu jeho tzv. Idealizmus. Hoci Nietzsche sa sám posmieval idealistickým rojkom a krásnym dušiam, ako ich volal. Aké sú najčastejšie námietky a výšitky kresťanov voči Nietzschemu? Nietzsche vraj karikatúruje kresťanstvo. Je pravda, že ho vedome zobrazuje v najextrémnejšom možnom svetle, čo by však mal byť logický dôsledok nevlažného kresťanstva. Pavlov Kristus je pre ňoho karikatúra svätého porazeného,
ktorou sa manipuluje stádo cez vínu, hanbu a spásu a udržuje v planktonovom stave. Nietzsche chcel zlomiť samozrejmosť viery. Vyčítajú mu tiež popretie objektívnej morálky. Absencia objektívnosti morálky pre nich znamená, že nie je dôvod konať dobre a dôstojnosť človeka nemá žiaden základ. Uvedomujú si však ľudia, čo potrebujú objektívnu morálku, že sa vlastne priznávajú, že nie sú dobrí ľudia? Niektorí áno, vedia to o sebe. Väčšina nie, práve preto tak trvá na objektívnej morálke. Objektívna morálka dáva externý súhlas, pečiatku, že som na správnej strane a ochranu pred pochybnosťami. Nietzsche si všimol, že čím je väčšia potreba objektívnej morálky, tým je v duši hlbšie zakorenená morálna neistota. Väčšina ľudí pozná len morálku. Hovoriť o morálke v množnom čísle je pre nich sci-fi. V konečnom dôsledku si však každý volí, čo pokladá za správne, aj keď prijíma to, čo považuje za objektívnu morálku. Nietzscheho filozofia je pre kresťanov elitárska, keďže deklarované hodnoty kresťanstva sú rovnosť a dôstojnosť každého jednotlivca. No ako môže cirkev hovoriť o rovnosti pred Bohom, keď má sama ťažkú hierarchickú štruktúru? Katolícka cirkev má na to rafinovanú odpoveď. Všetci sú si rovní v dôstojnosti pred Bohom, no nie všetci majú rovnaké povolanie a úlohu. Dôstojnosť však ide ruka v ruke s možnosťou rozhodovať. Bez nej je to len prázdna nádoba. Slová ako pokora, rovnosť, poslušnosť, skromnosť sú podľa Nietzscheho ideologické barličky pre tých, ktorí v skutočnosti nemajú silu konať a preto chcú, aby ani iní nekonali. Ak má dôstojnosť každý aj bez moci, môže sa z nej stať fráza bez obsahu. Ak ju majú len silní, strácame súcit a ochranu slabých, aj tých, ktorí si nevolia slabosť ako cnosť, prípadne nemôžu voliť vôbec, napríklad nemiľovňa. Nazývajú ho nihilistom, on ich deto. Nietzsche taktiež vraj osobne a úražlivo atakuje kresťanstvo. To je pravda, no je to motivované najmä tým, že kresťanstvo bol dominantný smer Nemecka 19. storočia a osobne sa ho na duši dotklo. Bol zo silne náboženskej rodiny, otec a starý otec boli pastori. Jeho nenávisť ku kresťanstvu nebola čisto filozofická, bola osobná, biografická a existenčná. Keby s ním neprichádzal do kontaktu, možno by ho nezaujímalo. A ak hej, zrejme by sa naň vedel pozerať viac akademicky. A zda najhorším argumentom, ktorý kresťania majú, je, ako môže niekto takto útočiť na vieru miliónov. Ako reagujú, keď im niekto povie, že to nie je validný argument? Niektorí to uznajú. Tí ostatní môžu napríklad poukázať na to, že viera má základ v ľudskej psychológii, čo je síce pravda, no nijak to nenahráva špecificky kresťanstvu. Môžu tiež reagovať emotívne a defenzívne, takže všetci sa mýlia a ty máš pravdu? Taktiež môžu argumentovať tým, že milióny ľudí umreli za vieru v Krista, čo je emocionálne nabitý, no filozoficky slabý argument. Mučeníkov mali aj iné náboženstvá. Nietzsche sa silno ohrazoval voči používaniu mučeníctva ako dôkazu pravdivosti. Celý tento argument by považoval za ukážku otrockej mentality. Absolútne odmietal predstavu, že by pravda bola demokratická. Takýto prejav stádového zmýšľania považoval za základ morálky slabých. Otrok hľadá bezpečie v počte. Že mnohí veria Pavlovmu kresťanstvu nie je dôkaz pravdivosti viery, ale dôkaz, že mnohí sa boja žiť bez ilúzií. Nie napriek tomu, ale práve preto, že tomu verí toľko ľudí, je to podozrivé. K racionalite mal Nietzsche ambivalentný vzťah, rešpektoval ju ako nástroj, no odmietal ju ako najvyšší princíp. V takom prípade je podľa neho redukciou života na ochrannú ilúziu, vytvorenú zo strachu pred chaosom, nonsensom a utrpením. Prílišný apel na logiku je márna snaha život ovládnuť pravidlami. Každopádne vo svojej knihe Antikrist z roku 1888 staval vedu do pozície nepriateľa viery, robí vraj človeka rovným Bohu. Tento zdanlivý paradox však dáva zmysel v jeho filozofickom rámci. Nietzsche neodmieta vedu ako takú, ale ju odmieta ako novú dogmu. Veda robí rovným Bohu tým, že berie monopol na pravdu. Keď náboženstvo padlo, mnohí začali uctievať vedu ako nového boha za rovnakou slepou vierou. Moderná kultúra sa podľa Nietzscheho príliš zamerala na apolonské a nedáva dostatočný priestor dionýzovskému. Nietzsche nechce svet znížiť na rovnicu, ale ho povýšiť na umenie. Nietzsche absolútne odmietal predstavu, že by tituly dokazovali inteligenciu a ich absencia neinteligenciu. Akademické tituly pre neho často znamenajú prispôsobenie sa stádu a nie genialitu. Akademikov považoval za mechanických prenašačov vedomostí, nie skutočných mysliteľov, ale za úradníkov poznania, ktorí nemajú odvahu ísť proti prúdu. Nemajú podľa neho štýl. Pravý filozof má byť výbušný, estetický a nebezpečný. Sám bol pritom extrémne erudovaný, mal doktorát a ešte pred ním v 24 rokoch sa stal najmladším profesorom klasickej filológie na univerzite v Bazilei.
Niektorí študenti ku nemu vzhliadali ako ku výnimočne bystrému a inšpiratívnemu, bol veľmi inteligentný, vzdelaný, precízny a vážny. Jeho štýl bol ťažký, abstraktný, pre priemerného študenta pochopiteľne ťažko pochopiteľný. Mal ťažkú intelektuálnu prevahu nad študentmi. Nebol však v srdci pedagóg, ale mysliteľ a provokatér. Opustil školstvo pre problémy so zdravím a odsudzenie od akademického sveta, ktorý považoval za byrokratický, sterilný a pokrytecký. Nietzsche ako Slythelinčan. S vysokou pravdepodobnosťou by Friedrichov rebríček rockfordských fakult bol nasledovný. Na poslednom mieste by sa nachádzal Biflemor, fakulta otrockej morálky. Po ňom by nasledoval Bystrohlav, ktorý by hodnotil ako príliš akademický a intelektuálny v negatívnom zmysle. Na druhom mieste by bol Chrabromil, na jeho vkus príliš morálny a kolektívny. A fakulta, s ktorou by sa vedel najlepšie stotožniť, by bol Slytherin. Ambícia a vôľa k moci sú pre Slytherinčanov životne dôležité. Ctižiadostivosť, stratégia, sila, schopnosť prekročiť obmedzenia, tvorba vlastných hodnôt. No nesúhlasilo by preferovanie vlastnej záchrany nad odvahou a zrejme by nemanipuloval a nebol hnusný na ľudí ako Malfoyovci. Nietzsche by bol tá lepšia, menej početná, vykupujúca časť Slytherinčanov. A samozrejme ako správny Slytherinčan mal ťažko zlomené srdce, a to od Lou Andras Salome, ženy, ktorú spoznal v Ríme v roku 1882 a ktorú zrejme ako jedinú skutočne miloval. 3-krát ho požiadal o ruku a 3-krát ho odmietla. Ovplyvnila jeho vzťah k ženám aj názory na lásku. Prorok Nietzsche? O Nietzschem sa vraví, že predpovedal totalitu a obe svetové vojny. Nie však v zmysle konkrétnych udalostí, no varoval pred tým, že ak sa Západ duchovne nezmení, príde temnota. Vravel, že strata viery v Boha zapričinila aj stratu základu tradičnej morálky a ľudia začali upadať do nihilizmu. Upozorňoval na rastúce napätie v Európe, agresívny nacionalizmus a militarizmus. Morálka stáda viedla k totalitám a vojne. Zaujímavé je, že mnohí nemeckí vojaci v prvej svetovej vojne čítali Zaratustru, ktorý bol v tom čase v Nemecku veľmi populárny. Takže ak sa vám video páčilo, budem rád, ak ma podporíte finančne na linku, ktorý nájdete v popisku videa. Takisto môžete lajknúť moju facebookovú stránku a samozrejme môžete dať like a odber. Čaute, vidíme sa na budúce.